Pekné ráno všetkým. Vítajte pri ranej rozcvičke s Rajo Breakmi. Dnes máme pripravené opäť dve cvičenia. Najskôr sa rozcvičíme a potom si aj trošku zaposilujeme. Chlapci sú už pripravení sedieť roznožom, takže kľudne sa do tejto pozície nastavte aj vy a ideme si trošku ponaťahovať svaly. Chlapci, položte si ruky na loptu a teraz takým ručkovaním sa snažíte loptu poposúvať čo najďalej. Poďte, ideme. Posúdime, podržíme chvíľočku, počítame do 3. 1, 2, 3 a ideme pomaly späť. A teraz skúsime ešte ďalej, poďte. A ideme. Tak, to je ono. 1, 2, 3 a pôjdeme späť. Pôjdeme posledný krát a poďme. Ideme, ručkujeme. 1, 2, 3 a ideme späť. Určite aj vy cítite, ako sa naťahuje táto časť. Je tak, Maťko? Cítime? Výborne. Teraz si to nie, že stiažíme, ale urobíme si to cvičenie zaujímavejšie. Položím breaky pred vás. Jeden, druhý. A ideme obchádzať breaky s loptou z jednej strany a z druhej strany. Poďte. Z jednej strany. Tak, pekne sa predkloníme. A z druhej strany. Z jednej a druhej. Teraz vám breaky trošku posuniem a snažite sa predkloniť ešte viac a ešte viac natiahnuť tie svaly. Poďme. Tak, z jednej strany perfektne, super. A skúsime aj druhou rukou. A z druhej strany. Paráda. Prvé cvičenie máme za sebou. Verím, že sme sa dobre rozcvičili, ponaťahovali a kvalitne pripravili na druhé cvičenie. Druhé cvičenie je zamerané na posilnenie brušného svalstva. Ako pomôcku sme si opäť zvolili breaky. Chlapci, chyťte breaky pomocou nôh, ruky si dajte pod seba, tak, a pomaly budeme dvíhať breaky nohami a pomalečky pôjdeme dole. Tak, a opäť zdvihneme a dolu. Skúsime to ešte 3 krát. Poďme, ideme. Tak, zachytiť poriadne a vrátime. Ja ti trošku pomôžem s tým, super. A ideme. Dvihneme a vrátime. Poďme ešte posledný krát, vydržte s nami, vydržte. Tak a vrátime. Super, perfektne. Chalani, oddych, vy si takisto oddychnete. Určite cítite, že to nie je ľahké cvičenie a už brúško trošku bolí. Ale opäť je to o tom natrénovaní a zlepšovaní sa. Tak čo, oddychli ste si? Áno. Verím, že aj vy. A môžeme ísť na druhú sériu. Prvú sériu sme mali 5 krát, v druhej sérii opäť 5 krát, ale pozor, dnes to bude aj tretia séria, takže 3 krát 5 zdvihnutí breaky. Tak ako, rozcvičení? Verím, že áno. Prajem vám pekný a úspešný deň.